Vitajte pri počúvaní podcastu otca Ľubomíra Na dúšok vína. Pravidelné duchovné osvieženie z kvalitného vína katolíckej tradície. Svätý John Henry Newman. V oratóriu v Birminghame, kde žil, sa zaoberal intelektuálnou, morálnou, integrálnou výchovou mladých ľudí, štýlom dobroty, láskavosti po vzore svätého Filipa Nériho a tak, ako by si to prijal jeho pokorný a veľký súčasník Don Bosco. Zdalo sa však, že sa na ňo zabudlo. Ako som spomínal, konvertiti Faber Manning Ward, ktorý je významný životopisec Newmana, ktorým on sám Newman vydláždil cestu, teraz žiarili. Nože prichádza rok 1864, kedy doktor Kingsley napíše pamflet, kde označuje katolíkov za pokrytcov a dodal, že katolícki kňazi sú klamári. A Newman na toto neskutočne vytočí, až tak, že vlastne začína písať obhajobu svojich pozícií. Otec Newman povstal silou svojho génia a vysvetlil všetky dôvody svojej konverzie. Zrodilo sa už zmienené dielo Apológia pro vita sua, v ktorej napísal: v katolíckej cirkvi som okamžite spoznal skutočnosť, ktorá bola pre mňa veľmi nová. Cítil som, že to nie som ja, kto si vybudoval cirkev úsilím svojho myslenia. Môj duch sa vtedy v sebe utíšil. Toto je dôležité si uvedomiť. To, čo som aj včera hovoril v rozjímaní, dnes. Cirkev je niečo, čo nám je darované. Tá pravda, my ju musíme hľadať, nie my ju vytvárame. Uvažoval som o nej, o cirkvi ako o objektívnej skutočnosti, o nespochybniteľných dôkazoch. Bol to veľký triumf, vďaka ktorému meno Johna Henryho Newmana zaznelo po celom Anglicku. Už ho nebolo možné obviňovať z dvojtvárnosti a nelojálnosti. V roku 1789 ho pápež Lev XIII vymenoval za kardinála. Keď mu túto nečakanú správu oznámili, od radosti sa rozplakal a povedal: mraky sa navždy rozplynuli. Bola to radosť človeka, ktorý po toľkých bojoch za pravdu videl, že pravda si razí cestu a osvetľuje cestu mnohých. Ďalších 11 rokov žil vo svojej birminghamskej izbe, pustovni, v 2 izbách plných kníh. Modlil sa, vyžaroval svetlo a viedol duše k pravde, čo bola jediná vášeň od detstva. Jeho knihy, prednášky, pedagogická práca, všade sa prejavoval jeho génius, ktorého úplne ovládol Kristus. 11. augusta 1890 kardinál John Henry Newman, keď rozptýlil všetku temnotu, odišiel v ústrety svojmu Bohu nežnému svetlu, ktoré vždy viedlo jeho kroky. Na svojom hrobe chcel mať napísané len svoje meno a krátke zhrnutie svojej existencie. Ex umbris et imaginibus in veritatem. S tieňou a predstav k pravde. Takže to je taký krátky pohľad na jeho život. Ja tu mám niekoľko citácií, ktoré som vybral. Mal som aj pred asi mesiacom 2 jednu kázeň, kde som obsiahlejšie hovoril o Newmanovi. Je to teda niekoľko citátov. Za prispenia filozofov si svet zostavil antináboženstvo, čiastočne podobné kresťanstvu, ale v skutočnosti jemu nemilosrdne nepriateľské. Toto náboženstvo si vybralo z Evanjelia jeho najjasnejšiu stránku. Hlásanie útechy, prikázanie vzájomnej lásky. Zostávajú však relatívne zabudnuté tmavšie a hĺbšie aspekty o ľudskej prirodzenosti a perspektíve človeka. Je to prirodzené náboženstvo občianskej epochy a Satan ho pohotovo vyzdobil a zdokonalil, aby z neho učinil idol pravdy. Teda Newman tu kritizuje, aj vlastne keď je menovaný za kardinála, existuje jeho príhovor, tzv. Bilietto speech, vtedy oficiálne je zverejnené jeho kardinálske menovanie v Ríme. A vtedy predniesol príhovor, v ktorom vyhlásil vojnu a povedal, že úsilie celého jeho života je bojovať proti náboženskému liberalizmu. Čo to znamená? Liberalizmus neznamená niečo úplne zlé.
Liberalizmus znamená kompromis medzi pravdou a nepravdou. To znamená, že zoberiem si áno niektoré aspekty, ale nie celú pravdu, nie celú vieru, ale v niečom polavím. A toto tu kritizuje v tomto úryvku Newman. Hlásanie útechy, prikázanie vzájomnej lásky v tom antináboženstve je. Ale to nie je všetko. Naším cieľom nie je v prvom rade hlásanie útechy, prikázanie vzájomnej lásky. To je dôsledok pravdy. Jeho motto bolo cor ad cor loquitur. Srdce hovorí k srdcu, je inšpirovaný svätým Františkom Saleským. Toto nám zase pomáha nahliadnúť do jeho chápania kresťanského života ako povolania k svetosti, zakúšaného ako hlboká túžba ľudského srdca vstúpiť do dôverného spoločenstva so srdcom Boha. Pripomína nám, že vernosť modlitbe nás postupne premieňa do božskej podoby. Vernosť modlitbe. Ako napísal v jednej zo svojich kázní, citujem, zvyk modlitby, zvyk obracať sa k Bohu a nevidenému svetu v každom období, na každom mieste, v každej núdzi. Modlitba, ako hovorím, so sebou nesie to, čo sa dá nazvať prirodzeným účinkom vzduchovňovaní a pozdvihovaní duše. Človek viac nie je tým, čím bol predtým, keď sa modlí, myslím. Postupne vstrebáva nové usporiadanie myšlienok a naplňa sa novými princípmi. Nové zamyslenia nájdete pravidelne každý týždeň na YouTube alebo podcastových kanáloch otca Ľubomíra. Podporte ich zdieľaním s vašimi priateľmi a pridajte sa k ich sledovaniu. Ďakujeme.